Produkty fermentácie. Droždie je živý organizmus. Áno, to teda je. Detailnejšie je to mikroorganizmus rodiny húb, ktorý je zložený z jedinej bunky. 1 cm kocky droždia obsahuje až 10 miliárd živých buniek. Úžasné, ako už pred 5000 rokmi Egypťania zvládli fermentáciu chleba a piva. Toto všetko bez toho, že by poznali presný proces a už vôbec nepoznali droždie. Pre nich to bol zázrak. V roku 1857 vďaka vynájdeniu mikroskopu a Pasteurovým schopnostiam droždie odhalilo všetku svoju silu. Pretože tento neviditeľný živý organizmus má obrovské schopnosti. Napríklad, droždie môže žiť v prostredí, kde je prítomný kyslík, ale aj bez neho. Za prítomnosti kyslíka droždie dýchá, je plné života a môže sa rozmnožovať. Opäť a opäť a opäť. V prostredí bez prítomnosti kyslíka droždie konzumuje cukry a premieňa ich na oxid uhličitý a alkohol. Pri tomto procese sa uvoľňujú arómy a toto je fermentácia. A to nie je všetko. Droždie je skutočný pomocník, vie produkovať molekuly, ktoré sú použiteľné v mnohých odvetviach. Výživa, kozmetika, zdravie ľudí a zvierat, životné prostredie, biotechnológie a tak ďalej. Používa sa na výrobu biopalív, inzulínu, na boj s artritídou. Aké úžasné toto droždie!